tomto videu vám poviem všetko dôležité o genetike Európanov. Zistíte, kto sme, odkiaľ pochádzame a čo všetko sme zažili. Mnoho ľudí diskutuje o slovanskom, germánskom či keltskom pôvode, no celá téma je o mnoho hlbšia a zaujímavejšia. Chcem vás ale upozorniť, že čím hlbšie do histórie ideme, tým menej máme informácií a tým viac sú z vedeckých poznatkov skôr teórie ako fakty. A tieto teórie sa často aktualizujú. Keď archeológovia nájdu nové vykopávky, tak nová teória môže byť úplne odlišná od tej predchádzajúcej. Dokonca sa mnoho archeológov ani nevie medzi sebou zhodnúť, čo vyvoláva rôzne dilemy. Vo videu vám ale všetko zjednodušene vysvetlím. Pre ľahšie pochopenie je ale najskôr dôležité si povedať rozdiel medzi dvoma typmi DNA. Nechcem používať vedecké výrazy, lebo chcem, aby to všetci jednoducho pochopili, a tak budem používať výrazy ako etnická DNA a rodová DNA. Etnická DNA je niečo ako genetický súhrn všetkých našich predkov dokopy, čiže dvoch rodičov, štyroch starých rodičov a tak ďalej. Niekto tak môže mať slovanské a germánske gény súčasne, ak má rôznorodých predkov, čo je celkom bežné, čím ďalej ideme hlbšie do minulosti. Zatiaľ čo rodová DNA je dedená buď z otca na syna, alebo z matky na dceru. Tento genóm je známy ako haploskupina. Je to gén, ktorý sa nemení, čiže miešanie ho neovplyvňuje. A vďaka nemu sa dá vystopovať pôvod každého jedného muža alebo ženy na tejto planéte. Je to niečo ako také genetické priezvisko. Oba tieto typy DNA sa používajú pri skúmaní toho, že kto boli naši predkovia, odkiaľ migrovali, s kým sa miešali a tak podobne. V prvej časti videa vysvetlím teda etnickú DNA a v tej druhej rodovú DNA. Takže začneme najskôr etnickou DNA. Jedná sa teda o súhrn všetkých našich predkov dokopy. Najskôr treba ale zdôrazniť, že je veľmi ťažké určiť, čo to je napríklad slovanská, germánska či iná DNA, keďže všetky tieto niekdajšie etnika boli pomiešané už dávno pri svojom zrode. A gény Európanov sa tak skladajú predovšetkým z troch hlavných ľudských skupín, ktoré sa v Európe ocitli. Boli to európski lovci a zberači, európski farmári a indoevrópania, niekedy označovaní aj ako Árici. Najskôr sa v Európe vyskytli európski lovci a zberači, ktorí sú tak nazývaní podľa svojho spôsobu života. Nevieme, ako samých seba označovali, keďže v tej dobe ešte nebolo vymyslené písmo. Títo ľudia boli tvorení mnohými kmeňmi a bolo to veľmi dávno. Ale vieme, že to boli prví ľudskí obyvatelia Európy, ktorí nahradili neandertálske obyvateľstvo. Samozrejme, zopár neandertálcov bolo asimilovaných, no lovci a zberači ich úplne nahradili. Doteraz sa diskutuje o tom, ako európski lovci a zberači vlastne vyzerali a predpokladá sa, že mali svetlé oči. Ale to, aký mali odtieň pokožky alebo farbu vlasov, je už otázka a mnoho archeológov sa na tomto zhodnúť nevie. Predpokladá sa, že európski lovci a zberači prišli zhruba 40 000 rokov pred našim letopočtom do Európy, ale vzhľadom na to, že to bolo veľmi dávno, si nie sme úplne istí, kedy to presne bolo. Ale vieme, že osídlili celú Európu. Dnes sa ich genetika zachovala iba v malej miere kvôli nasledujúcim migračným vlnám a genocídám, ktoré Európu postihli, čo vysvetlím za chvíľu. Etnickej DNA európskych lovcov a zberačov sa zachovalo najviac predovšetkým vo východnej a severnej Európe, ako môžete vidieť na mape. Napríklad obyvatelia baltských štátov a Fínska majú až okolo 40 až 50 % génov od európskych lovcov a zberačov. My Slováci a Česi máme približne štvrtinu alebo tretinu. Táto DNA sa vo svojej podstate najviac zachovala u Slovanov, Baltov, Ugrofínov a Germánov. Je prítomná tam, kde ľudia majú svetlú pokožku, svetlé oči a svetlé vlasy, no hlavne tam, kde je zima. Čo vyvoláva logický predpoklad toho, že európski lovci a zberači museli byť ľudia, čo mali svetlú pokožku, svetlé oči a svetlé vlasy. Koniec koncov, Európa, v ktorej oni kedysi žili, ešte stále mala mamutov a bola omnoho chladnejšia ako tá, v ktorej dnes žijeme my. Avšak dôvod, prečo sa DNA lovcov a zberačov zachovala práve na severe a východe Európy, súvisí s inou DNA, ktorá prišla ďalšou migračnou vlnou spolu s genocídou. Totiž európskych lovcov a zberačov približne 8 000 rokov pred našim letopočtom vo veľkej miere nahradili európski farmári. Boli to ľudia z Blízkeho východu a Severnej Afriky, ktorí sa naučili farmárčiť a začali migrovať do Európy, kde sa aj usadili.
Medzi farmármi a lovcami zberačmi došlo ku stretu kultúr. Boli to úplne odlišní ľudia s úplne odlišným spôsobom života. Farmári mali tú výhodu, že neustále pestovanie obilnín im zabezpečilo viac potravy a tak aj vyššiu pôrodnosť, čo im časom pomohlo európskych lovcov a zberačov nahradiť, keďže tí boli odkazaní iba na to, čo sa im podarilo uloviť. Avšak tento stret kultúr nebol mierumilovný a rôzne nálezy naznačujú, že lovci a zberači sa bránili a ničili farmárom úrodu. Je dosť možné, že ju podpalovali. Ale na juhu muselo aj tak dôjsť k ohromnej genocíde lovcov a zberačov, keďže ich DNA sa tam nezachovala skoro vôbec. Na severe sa lovci a zberači zachovali vďaka prírodným podmienkam, kde už farmári kvôli chladu nemohli farmárčiť. Európa tak bola rozdelená na severnú, kde boli svetlí ľudia, a južnú, kde boli tmavší ľudia, totožní s tými, ktorí žijú na Blízkom východe a v severnej Afrike, keďže práve stade farmári prišli. O farmároch vieme, že mali tmavé oči a tmavé vlasy. Čo sa týka pokožky, tú mali v rôznych odtieňoch. Niektorí ju mali svetlú, iní takú opálenú a niektorí až tmavú. Ale boli tu ľudia, ktorí sa podobali na dnešných Turkov a Arabov. Najviac tejto DNA je dnes práve v južnej Európe, predovšetkým Taliansku a Grécku. Na Malte a Sicílii má táto DNA až 90% zastúpenie, zatiaľ čo u nás na Slovensku a v Česku približne iba tretinu. Chcem ale upozorniť, že to neznamená, že 1/3 Slovákov a Čechov má takú DNA a druhá zase tú druhú. Tá DNA je už totiž dávno pomiešaná a každý jeden Slovák aj Čech má tretinu jednej aj tretinu druhej zároveň bez ohľadu na to, ako vyzerá. Čiže napríklad kto má svetlé oči, má aj takú DNA, aj takú DNA, zatiaľ čo niekto, kto má tmavé, má taktiež oboje DNA. Záleží iba to, akej rovnováhe ju má a ešte stále som nespomenul tretiu zložku našej DNA. Čo sa týka ale lovcov, zberačov a farmárov, ešte stojí za zmienku to, že lovci zberači boli vysokí a silní, zatiaľ čo farmári boli nízki. Je to preto, lebo lovci a zberači konzumovali na rozdiel od farmárov mäso, no farmárom na juhu dosť pomohlo to, že ich bolo veľmi veľa a tak nepotrebovali väčšiu fyzickú silu na to, aby sa dostali do Európy, keďže počty im to vynahradili. Avšak neskôr prišla tretia hlavná migračná vlna do Európy, ktorá Európu preformátovala viac menej do dnešnej etnickej podoby. Táto migrácia prišla z východu, zo sibírskych stepí a títo ľudia sa usadili na území dnešnej Ukrajiny a Ruska. Voláme ich Indoevrópania. Zase ako v prípade lovcov a zberačov či farmárov, ani u týchto ľudí nevieme, ako samých seba volali. Avšak u Indoevrópanov sa predpokladá, že volali samých seba Árijci, ale to isté nie je. Ale netreba si to myliť s Árijcami, o ktorých hovorili nacisti, keďže tí celý pojem prekrútili. Každopádne, výzor Indoevrópanov tiež nie je istý. Jediné, čo je isté, je to, že mali svetlú pokožku, ale okolo odtieňu vlasov či očí je už iba mnoho dohadov. Dokonca si ani nie sme istí, či mali europoidný alebo mongoloidný vzhľad, prípadne či boli miešancami. Proste našlo sa priveľa pozostatkov, ktoré sú moc rozdielne. Niektoré teórie naznačujú, že boli euroazijskí miešanci, ktorí začali vyzerať ako Európania, až keď sa pomiešali s lovcami a zberačmi. To už ale dnes nezistím len tak ľahko. Ale výškou boli v strede medzi farmármi a lovcami zberačmi, čiže boli priemerne vysokí. Každopádne vieme, že Indoevrópania sa naozaj premiešali s lovcami a zberačmi, ktorí zostali v exile na severe a východe Európy. Avšak Indoevrópania tiež páchali veľkú genocídu. Vieme, že prišlo moc málo indoevropských žien, ale veľa mužov, ktorí si násilne vydobili mnoho lokálnych partneriek. Indoevrópania mali tú vlastnosť, že domestikovali kone, čo im umožnilo sa rýchlejšie presúvať a dobývať viac území. A tak začali expandovať z Ukrajiny do celej Európy a niektorí z nich sa presunuli aj do dnešného Iránu a Indie. Indoevrópania hovorili jazykom, ktorý je prajazykom všetkých slovanských, baltských, germánskych, keltských, románskych a pár ďalších jazykov. Indoevrópania väčšinu Európy asimilovali a tak sa ich kultúra stala v Európe dominantná. Dnes je etnická DNA Indoevrópanov najviac rozšírená hlavne na severe, podobne ako DNA lovcov a zberačov, čo je dôsledok miešania, ku ktorému muselo dôjsť.
Na Slovensku a Česku to bude okolo 40%. Treba ale povedať, že jazyk a kultúra nesúvisí s DNA, ako môžeme vidieť. Keďže napríklad Gréci sú Indoevropania, napriek tomu, že majú málo tejto DNA. Je to tak kvôli asimilácii, keď niekedy dávno obyvateľstvo na gréckom území prijalo indoeurópsku kultúru a jazyk. Naopak Maďari majú indoeurópskej DNA veľa, napriek tomu, že sú to ugrofini. Čiže indoeurópske obyvateľstvo muselo byť nimi asimilované. Každopádne, ja osobne by som toto celé prirovnal k Brazílii. Brazília síce používa portugalský, čiže európsky jazyk, ale to z nej Európu nerobí. Väčšina ľudí sa len portugalsky kedysi naučila, napríklad americkí domorodci a africkí otroci, a tí potom tento jazyk učili aj svoje deti, a tak dnes Brazílčania, ktorí sú rôznorodí a pomiešaní, používajú európsky jazyk. Proste ak hovoríme o Indoeurópanoch a Európe, tak môžeme povedať, že Indoeurópania spravili v Európe to, čo Portugalci a Španieli v Amerike. Proste priniesli na dané územie svoj jazyk a kultúru, avšak z genetického hľadiska došlo k veľkému premiešavaniu. Čo sa týka jednotlivých jazykových skupín ako slovanská, germánska a tak ďalej, tie vznikli až neskôr, keď už genetická transformácia Európy bola dokončená. Keď sa rozpadol jazyk Indoeurópanov na rôzne ďalšie jazyky, ako napríklad slovanský, germánsky a tak ďalej, a neskôr sa aj tieto rozpadli na dnešné súčasné jazyky. Väčšinou to funguje tak, že kvôli geografickej vzdialenosti vzniknú nárečia a z nárečí sa vyvinú nové jazyky. No a jazyk, ktorý je najviac príbuzný k pôvodnému jazyku Indoevrópanov, je litovčina, ktorý patrí do baltskej jazykovej skupiny spolu s lotyštinou. No a baltské a slovanské jazyky majú tiež prepojenie a vytvárajú baltoslovanskú skupinu. Čiže ak sú nám Slovania bratia, tak Baltovia sú nám potom bratranci. Zaujímavé inak je, že Baltoslovania majú najbližšie geneticky k lovcom a zberačom, no zároveň k Indoeurópanom. A zároveň majú Baltoslovania najbližšie k pôvodným Indoeurópanom aj z jazykového hľadiska. A dáva to zmysel, keďže Indoeurópania začali dobývať Európu z Ukrajiny, ktorá je tiež baltoslovanská krajina. Čo ale môžeme zo všetkých týchto zistení vyvodiť? Že v Európe kedysi boli 3 hlavné migračné vlny, ktoré ovplyvnili jej genetiku. Boli to lovci a zberači, ktorých genetika sa zachovala hlavne na severe a východe, potom farmári, ktorých genetika sa zachovala hlavne na juhu, a potom Indoevrópania, ktorých DNA je prítomná hlavne na severe, ale kultúra a jazyk takmer po celom svete. Čo sa týka Európanov, mnohé genetické štúdie, či už tie západné alebo ruské, veľakrát delili kvôli týmto skutočnostiam Európu na sever a juh. Lebo napríklad takí Gréci, Albánci a mnoho Talianov, Španielov a Portugalcov sú z genetického hľadiska bližší k ľuďom zo Severnej Afriky a Blízkeho východu ako k zvyšku Európy. To, čo robí južných Európanov Európanmi, nie sú ich gény, ale ich kultúra. Pretože žiadne univerzálne európske gény neexistujú. Avšak napriek tomu sa Európa dá geneticky rozdeliť na ten sever a juh. Lebo Rus a Brit sú si navzájom viacej podobní ako napríklad Švéd a Talian, čo sa týka genetického hľadiska. A tak sa dá povedať, že sever, západ a východ spadajú do jednej kategórie a juh do tej druhej. Generalizovať sa to ale nedá, lebo vo všetkých kútoch nájdeme rôznych ľudí. To sme sa ale bavili o pôvode génov. Potom sa dá ešte gény určiť podľa toho, aké sú kombinácii a aká je tam príbuznosť s okolím. Je to akoby taký aritmetický priemer, na základe ktorého sa určí, ku komu máme geneticky najbližšie. Ukážem vám zo pár národov. Začneme Slovákmi, potom Čechmi a tak ďalej. Slováci majú najbližšie geneticky k Poliakom a Maďarom, nasledujú lužickí Srbi, Česi, Rakúšania, Slovinci, Ukrajinci, Bielorusi, Rusi a Moldavci. So zvyškom Európy máme minimálnu genetickú príbuznosť, najmenšiu s Fínmi, Portugalcami, Španielmi, Grékmi, Írmi a Britmi. Čo sa týka Čechov, najviac príbuzní sú im lužickí Srbi, východní Nemci, Rakúšania, Slováci, Slovinci, Poliaci a Maďari. Potom v menšej miere Ukrajinci, Bielorusi, Moldavci a Rusi. Môžeme vidieť ale extrémnu rozdielnosť medzi východným a západným Nemeckom. Keďže východné Nemecko je bývalé slovanské územie, ktoré bolo Germánmi asimilované podobne ako Rakúsko, zatiaľ čo západné Nemecko je bývalé keltské územie, ktoré bolo Germánmi asimilované.
Česi ale majú väčšiu príbuznosť k ostatným Európanom v porovnaní so Slovákmi a tak na mape v prípade Čechov nenájdeme silnú červenú po celej Európe, tak ako v prípade Slovákov. Keď si napríklad porovnáme odtieň farby vo Francúzsku, na britských ostrovoch, v Španielsku, Portugalsku a tak podobne. Je to spôsobené tým, že Slováci žili v horách, čiže boli viacej izolovaní a tak sa až tak s ďalšími národmi nemiešali. Zatiaľ čo Česi mali väčší kontakt s ostatnými európskymi národmi. Čechom sú ale v Európe najmenej príbuzní Fíni a Gréci. Zaujímavým príkladom môžu byť aj Maďari, u ktorých naopak môžeme vidieť veľkú príbuznosť skoro s každým. Avšak v Maďarsku nám chýba na rozdiel od slovenského a českého príkladu silná zelená farba. To znamená, že samotní Maďari medzi sebou nemajú veľkú príbuznosť a majú rôznorodý pôvod, zatiaľ čo Slováci napríklad sú geneticky jednotní. Proste Panonská nížina je územie, ktoré je ľahko vystavené každému a tak sa tam počas histórie usadil takmer kdokoľvek. Môžeme vidieť, že v porovnaní s Čechmi a Slovákmi majú Maďari väčšiu príbuznosť aj k Turkom a Arabom, no k Fínom skoro žiadnu. Keďže Maďari majú u Turkov a Arabov oranžovú farbu, zatiaľ čo u Fínov silno červenú. Posledný príklad, ktorý uvediem, bude Poľsko ako ďalší člen Vyšehradskej štvorky. Ako môžete vidieť, Poliaci majú najbližšie k Lužickým Srbom a Slovákom. Je ale zaujímavé, aké prepojenie majú Slováci so západoslovanskými krajinami, keďže Slovákom sú jazykovo najbližší Česi, zatiaľ čo geneticky Poliaci. Avšak toto je iba taký približný aritmetický priemer celého národa. Každý človek je jedinečný a môže mať inú príbuznosť. Sú rôzne spoločnosti, ktoré robia genetické testy a spravia vám váš vlastný výpočet, že ktoré krajiny sú vám geneticky najbližšie. Ja som si podobný test kedysi robil a vyšla mi cca 93 príbuznosť so Slovákmi a Poliakmi, cca 5% príbuznosť s Nemcami a 2% príbuznosť s Britmi a Írmi. Každopádne, kto teda sme my Slováci a Česi? Slovania, Európania alebo niečo iné? Pravda je taká, že sme proste Slováci a Česi. To, čo nás robí nami, nie sú gény, ale hlavne náš jazyk, naša kultúra a naša história. Každý národ je síce zmes rôznych bývalých ľudí, ale každý národ je napriek tomu unikátny, pretože nikto nemal presne rovnakú zmes. Každý si prešiel jedinečnou kombináciou ľudí a práve tá jedinečná kombinácia v konečnom dôsledku vytvára úplne novú populáciu s úplne novou a jedinečnou genetikou. Napríklad súrodenci dostanú síce DNA od rovnakých rodičov, ale každý súrodenec dostane inú distribúciu génov a tak je každý súrodenec jedinečný a nie rovnaký. Ak sa teda nebavíme o dvojičkách. No a podobne je to aj s národmi viac menej. Chcem ešte ale zdôrazniť, že nič o ďalekej histórii nie je isté. To, kto tu žil a ako sa to tu miešalo, sú všetko iba teórie. Napríklad historici hovoria, že pred Slovanmi sa na našom území nachádzali germánske kmene, čo môže byť pravda, ale nemusí. Problém je, že tento záver sa vyvodzuje z dvoch okolností. Jedna okolnosť je tá, že to tak opisovali Rímania. Problém je, že pre Rímanov Germáni aj Slovania boli úplne cudzí a veľmi podobní a skoro vôbec ich nevedeli rozpoznať. Je to podobné, ako keby dnes išiel Európan do Afriky a mal kategorizovať všetky tie rôzne kmene a národy, ktoré pôsobia navonok rovnako. Takže to, čo písali Rímania o obyvateľoch nášho územia, môže byť len nesprávna domnienka a dnes to už nezistíme. Ďalšia vec je, že podobné závery sa robia na základe archeologických vykopávok, ale ani tie neurčujú, čo vlastne v minulosti bolo. Ak niekto nájde určitý typ zbroje, odevu a tak podobne, to ešte nič neznamená. Je to to isté, ako keby v budúcnosti archeológovia nachádzali autá a každého, kto jazdil napríklad na BMW, by zaradili do jedného kmeňa a každého, kto jazdí na Audi, zase do druhého. Pretože sa to všetko určí na základe predmetov, ktoré tí ľudia používali. Lenže ja ako Slovák kľudne môžem začať používať aj čínske paličky na jedenie, ale to zo mňa ešte neurobí Číňana. Ďalšia vec je, že to, čo nájdú archeológovia, je zhruba iba 1% zo celkovej histórie. Mnoho vecí nikdy nenajdu. Ak by niekto v budúcnosti našiel pár rusínskych vykopávok na Slovensku, to ešte neznamená, že celé Slovensko bolo rusínske, ale že zvyšok veci sa proste nenašiel. Preto treba brať všetko, čo je historicky staršie ako pár stoviek rokov s veľmi veľkou rezervou. Tak či onak, teraz sa presuniem k tomu druhému typu DNA. Jedná sa o rodovú DNA, ktorá sa napriek miešaniu nemení a je stále rovnaká.
Predáva sa buď z otca na syna, alebo z matky na dceru. Je to genetické priezvisko, ktoré je nazývané ako haploskupina. Najskôr chcem ale zdôrazniť, že sa budem vyjadrovať iba k mužským haploskupinám a ženským nie. Dôvod je ten, že mužské haploskupiny máme na rozdiel od tých ženských dôkladne preštudované. U mužských haploskupín vieme zistiť pôvod a zaradiť ich ku konkrétnym etnikám a migráciám, zatiaľ čo u ženských haploskupín máme stále mnoho nejasností. Je to preto, lebo v histórii bolo na dennej báze to, že keď jeden kmeň obsadil druhý, tak muži z víťazného kmeňa si zobrali ženy z porazeného kmeňa a muži z porazeného kmeňa boli buď zotročení alebo zabití, ak teda nestihli padnúť v boji. Kvôli týmto okolnostiam vieme, že geneticky máme všetci viac ženských predkov ako mužských, keďže muži vždy vo veľkom zomierali kvôli konfliktom a tak iba málo mužov malo detí, veľakrát s viacerými ženami. Preto je jednoduché vystopovať pôvod mužských haploskupín a nie tých ženských, keďže ženy sa veľakrát asimilovali do populácie svojho dobyvateľa. Zatiaľ čo u mužov to bolo veľmi zriedkavé. Takže ženských haploskupín je omnoho viac a nevieme ich poriadne priradiť ku konkrétnym etnikám. Tiež je fakt, že nájdeme krajiny, ktoré majú napríklad vyše 80% jednej mužskej haploskupiny, ale nenájdeme krajinu, ktorá by mala napríklad viac ako 40% jednej a tej istej ženskej haploskupiny. Proste ženské haploskupiny sú viac rôznorodé, keďže v minulosti viac žien prežilo a malo potomstvo. Takže znova opakujem, kvôli týmto okolnostiam sa budem vyjadrovať iba k mužským haploskupinám, keďže o ženských toho veľa nevieme. A keď budem znázorňovať percentuálne zastúpenie haploskupín v rôznych krajinách, tak sa to vždy týka mužov. A ženy to nijak neovplyvňuje. Predtým, než sa ale do toho vrhnem, chcem povedať, že haploskupina sa nemusí zhodovať s etnickou DNA. Je to preto, lebo ak lovecko-zberačský muž mal syna s indoevropánkou, tak syn mal etnickú DNA 50/50, ale haploskupinu mal stále po otcovi, čiže stále lovecko-zberačskú. A ak tento syn mal tiež svojho syna, dokonca tiež s indoevropánkou, potom by vnúk mal stále haploskupinu lovcov a zberačov, ale etnickú DNA by mal už predovšetkým indoeurópsku. No a keďže jedna generácia vždy vystrieda tú druhú približne za 20 až 30 rokov, tak za tisíce rokov histórie sa tieto čísla drasticky pomenili a ľudia tak môžu mať úplne rôznu etnickú DNA na rozdiel od haploskupiny. Napríklad Španieli a Portugálci sú dobrý príklad. Na obrazovke môžete vidieť dva grafy. Naľavo je haploskupina španielských mužov a napravo je etnická DNA španielskej populácie. Ako môžeme vidieť, indoeurópsku haploskupinu majú Španieli vo veľkom zastúpení, ale etnickú DNA majú predovšetkým od farmárov a nie od indoeurópanov. Čo znamená, že indoeurópski muži museli mať deti s farmárskymi ženami, ktoré asimilovali a tak vznikli dnešní Španieli a Portugálci. Taktiež sú zaujímavým príkladom aj Baskovia, pretože väčšina ich DNA pochádza od farmárov, no haploskupiny majú hlavne od indoeurópanov. Čiže podobne ako Španieli a Portugálci, až na to, že jazyk baskičtina je jediný posledný farmársky jazyk v Európe. Hypotéza je taká, že indoeurópski muži na ceste k Pyrenejskému poloostrovu museli vydobiť Baskov a ich mužov pozabíjať. Baskickým ženám následne splodili deti, no potom sa pohli ďalej v dobyvačných vojnách a v Španielsku a Portugalsku spravili to isté, len s tým rozdielom, že sa tam usadili a zaužívali indoeurópsky jazyk. Zatiaľ čo baskické ženy ostali tehotné, ale bez mužov a vychovávali deti indoeurópanov, ktoré učili svoj vlastný jazyk a tak sa baskičtina zachovala ako jediný jazyk v Európe, ktorý je farmárskeho pôvodu, aj keď ich muži majú indoeurópsky pôvod. Každopádne, aké haploskupiny teda v Európe máme? Najčastejšie sú tie, ktoré označujeme ako R a I. Tie sa zase delia na viacero línií. Napríklad I môžeme rozdeliť na I1 a I2 a zase I2 na I2A a I2B a tak ďalej. Táto mapa je ale zavádzajúca, lebo ukazuje iba väčšinové zastúpenie a v skutočnosti to vyzerá nejak takto rôznorodo. Ale je vidieť jasný rozdiel medzi západnou a východnou Európou, zatiaľ čo Škandinávia, Fínsko, Baltské krajiny a Grécko sú také jedinečné ostrovy. Ja keď som si robil test na haploskupinu, tak mi vyšla haploskupina I,
ktorá je najviac prítomná v Škandinávii a na Balkáne, ale okrem toho je všade v Európe, len v rôznej distribúcii. Jedná sa o výhradne európsku haploskupinu, ktorá tu v Európe vznikla a patrila lovcom a zberačom. Čiže každý jeden muž, ktorý má túto haploskupinu, musí mať po svojej otcovskej línii pôvod až k prvým ľudským obyvateľom Európy, teda lovcom a zberačom. Ako som už ale hovoril, etnická DNA sa nemusí zhodovať s rodovou DNA. Ak sa stane to, že muž má deti s cudzou ženou a jeho syn a vnúk potom tiež, tak dochádza k rôznym premiešaniam, aj keď haploskupina ostáva vždy rovnaká. Napríklad Baltské štáty majú mnoho etnickej DNA od lovcov a zberačov, ako môžete vidieť na ľavej mape, ale majú minimum ich rodovej haploskupiny, ako môžete zase vidieť napravo. Zatiaľ čo taký Balkán má naopak zase veľa haploskupiny od lovcov a zberačov, ale má menej etnickej DNA od týchto ľudí. My Slováci a Česi máme tejto haploskupiny približne 20 až 25%, čo si ukážeme za chvíľu. Ďalej je ale v Európe moc rozšírená aj haploskupina R, ktorá patrila Indoevropanom. Tá sa delí na R1b, ktorá má výskyt skôr v západnej Európe, a R1a, ktorá má výskyt skôr vo východnej Európe a Indii. Ako ale môžeme vidieť, táto haploskupina už nie je výhradne európska, aj keď má najväčšie zastúpenie v Európe. No a haploskupiny J, G, E patrili farmárom. Farmári, ktorí kedysi prišli do Európy, už totiž prišli ako veľmi zmiešaní ľudia. Títo haploskupiny majú ale malé zastúpenie v Európe a skôr sa vyskytujú na juhu, no predovšetkým na Blízkom východe. Ďalej sa v Európe ešte nachádza aj haploskupina N, ktorá je pôvodne severoázijská a ugrofínska a prišla do Európy niekedy po Indoevropanoch, ale nespôsobila obrovskú migračnú vlnu. A zasiahla skôr iba dnešné Rusko, Fínsko a Baltské štáty. Ugrofíni boli azijského pôvodu, ktorí asimilovali mnoho Indoevropanov a lovcov a zberačov, a tak sú dnes napríklad Fíni a Estónci identickí so Slovanmi a Germánmi z hľadovo, ale aj po etnickej DNA. Napriek tomu, že u nich prevláda ugrofínska haploskupina. Čo sa týka Maďarov, tí majú iba 0,5 haploskupiny N, čo dokazuje, že s ugrofínmi okrem jazyka nemajú Maďari nič spoločné. Podľa vykopávok z hrobov starých Maďarov vieme, že starí Maďari, keď prišli do Karpatskej kotliny, tak mali iba 40% haploskupiny N, čo je viac ako 0,5 súčasných Maďarov, no zároveň menej ako pôvodných ugrofínov či dokonca súčasných Fínov. To znamená, že Maďari cestou sem museli asimilovať mnoho ľudí na území Ruska a Ukrajiny, ale muselo ich sem prísť veľmi málo a neskôr museli asimilovať celú Panonskú nížinu. Každopádne, dnes sa haploskupina N vyskytuje hlavne vo Fínsku, Baltských štátoch a v Rusku. Teraz si ale povieme takú stručnú históriu Európy a jej haploskupín. Haploskupina I pôvodne zabrala väčšinu Európy. Následne si ale juh Európy prešiel farmárskou migráciou a genocídou a tak bola v južnej Európe haploskupina I takmer úplne zredukovaná a zostalo jej veľmi málo. A do dominantného postavenia sa dostali haploskupiny J, G a E. Potom ale prišli Indoeurópania so svojou haploskupinou R a tak vytvorili dnešný obraz Európy. Avšak ešte prišli ugrofíni, ktorí ten proces formovania zakončili. Vieme ale aj to, že haploskupiny sa šírili neskôr konkrétnymi etnikami, čo si práve vysvetlíme. Napríklad, ako som už povedal, haploskupina I patrila lovcom a zberačom, ktorí sa zachovali hlavne na severe a východe. No a Slovania, Baltovia a Germáni boli pomiešaní Indoevropania a lovci-zberači. Čiže musela u nich prevládať kombinácia haploskupín R a I, tak ako je tomu aj dnes, a boli to veľmi blízki ľudia sebe navzájom. No a slovanská migrácia na juh doniesla haploskupinu I opäť na Balkán do dominantného množstva, čím museli byť na Balkáne potlačené farmárske haploskupiny práve Slovanmi, k tomu sa ale ešte vyjadrím neskôr. V dnešnom ponímaní je haploskupina I2 najviac prítomná u Slovanov, zatiaľ čo haploskupina I1 prevláda najviac u germánskych krajín, ale opakujem, jedná sa o haploskupiny lovcov a zberačov a označovať ich za slovanské alebo germánske napriek výskytu je nezmysel, keďže sú o mnoho staršie. Ďalej haploskupina R sa v Európe delí na R1A a R1B. R1A je hlavne na východe a severe, zatiaľ čo R1B je hlavne na západe. Ale opäť je nezmysel jednu označiť ako slovanskú a druhú napríklad ako keltskú alebo germánsku, lebo sa jedná o indoeurópske haploskupiny, ktoré sú staršie ako Slovania, Germáni a Kelti.
Tieto haploskupiny kedysi boli vo východnej Európe premiešané a až potom sa rôzne podelili. K tomu sa ale dostanem neskôr. Avšak určite vás zaujíma, ako sme na tom my Slováci a Česi. Na Slovensku a v Česku máme momentálne takúto distribúciu haploskupín, ale zdôrazňujem, že sa jedná o podobný graf ako tie, ktoré sú robené pred voľbami. Týchto testov sa zúčastnilo iba pár stoviek, maximálne tisícok ľudí a tak sú čísla iba orientačné a môžu sa s realitou dosť líšiť. Avšak ak sa na to pozrieme, vidíme, že na Slovensku aj Česku majú muži predovšetkým haploskupinu R, ktorá je pôvodom indoevropská. U Slovákov je to 56% a u Čechov 61%, čiže čísla sú moc podobné. Ďalšia dominantná je haploskupina I, ktorá patrila lovcom a zberačom. Na Slovensku je 24% a v Česku 19%, čiže opäť tam nie je veľký rozdiel. Potom máme distribúciu rôznych iných haploskupín, hlavne tých, ktoré patrili farmárom. No a je jasne viditeľné, že haploskupiny slovenských a českých mužov sú takmer totožné. S nikým iným nemáme takúto príbuznosť haploskupín. Všetci naokolo majú iné kombinácie. Napríklad Rakúšania a Maďari majú viac farmárov v porovnaní s nami, zatiaľ čo Poliaci majú viac Indoeurópanov. Ale znova opakujem, toto sú čísla z pár stoviek až tisícok ľudí a preto skutočná distribúcia môže byť odlišná, aj keď celkom podobná. Ale je jasné, že haploskupiny I a R dominujú, ale presné percento nie je isté. Inak pre zaujímavosť by som uviedol náhodné známe osoby, ktoré sa dali testovať, prípadne ich príbuzní a vieme ich haploskupiny. Napríklad haploskupinu I, teda gen európskych lovcov a zberačov, má aj známy srbský tenista Djokovic, americkí herci Chuck Norris a Vince Vaughn, podnikateľ Bill Gates, bývalí americkí prezidenti Clinton a Roosevelt, generál Marshall, po ktorom je pomenovaný Marshallov plán, skladateľ Beethoven či reformátor Martin Luther a mnoho iných. Zatiaľ čo haploskupinu R, teda gen pôvodných Indoevrópanov, mali známi vedci Nikola Tesla a Charles Darwin, herci Tom Hanks a Woody Harrelson, americkí prezidenti Abraham Lincoln, Woodrow Wilson a George Bush, ruský cár Mikuláš a mnoho iných. Potom ešte k farmárskym haploskupinám patria napríklad herec Adam Sandler, sovietský vodca Stalin, vedec Einstein, či francúzsky císar Napoleon a ešte aj nemecký vodca. Čo sa týka ugrofínskej haploskupiny, ku nej napríklad patrila dynastia Rurikovcov, ktorí vládli Kievskej Rusi. A uviedol som iba tie haploskupiny, ktoré sa vyskytujú v Európe, predovšetkým u nás na Slovensku a v Česku. Avšak haploskupín je o mnoho viac. A taktiež som uviedol iba tie osoby, u ktorých vieme ich haploskupiny. Ale znova opakujem, väčšina populácie testovaná nebola. Ešte ale taká zaujímavosť, s ktorou sa vedci pohrávajú, ale zatiaľ nie je overená a ktorá stojí za zmienku je tá, že haploskupina I, teda haploskupina lovcov a zberačov, je možno dôvod, prečo sú muži v Európe najvyšší. Totiž najvyšší ľudia na svete sú práve v Európe, ako môžete vidieť na tej mape v ľavom hornom rohu. No a práve Európa má najväčší výskyt haploskupiny I kvôli svojmu pôvodu, ktorý súvisí s lovcami a zberačmi. No a najvyšší ľudia sú práve na severe a na Balkáne, ako môžete vidieť na tej mape dole vľavo. A to úplne korešponduje s tou mapou, ktorá je napravo, čiže mapou haploskupiny I. 3 európske etniká, Germáni, Slovania a Baltovia, majú najviac genetiky od lovcov a zberačov a sú to práve etniká, ktoré majú aj najvyšších mužov. A aj keď Baltovia nemajú veľa tejto haploskupiny, tak majú veľa etnickej DNA od lovcov a zberačov. Naopak Slovania a Germáni majú veľa aj etnickej DNA od lovcov a zberačov, ale aj veľa ich haploskupín. No a vysokí ľudia sú napríklad práve v Holandsku či v Škandinávii, ale aj na Balkáne a práve tam sa koncentruje najväčšie množstvo haploskupiny I. Preto je možné, že väčšina vysokých európskych mužov sú nositelia haploskupiny I, aj keď zatiaľ to je len teória, s ktorou sa vedci pohrávajú. Ale vykopávky, ktoré sme našli po lovcoch a zberačoch naznačujú, že mali medzi 170 až 180 cm, čo je na tú dobu 40 000 rokov dozadu až extrémne veľa, keďže novšie generácie sú vyššie ako tie predchádzajúce a ľudia mali vtedy cca iba 150 cm. Ja mám napríklad haploskupinu I a momentálne mám 185 cm a som tak tesne nad holandským a balkánskym priemerom. Čiže u mňa by to sedelo.
Možno aj práve preto sa Indoeurópania premiešali s lovcami a zberačmi, lebo potrebovali vysokých bojovníkov vo svojich expanzívnych výpravách po Európe, no a práve muži s haploskupinou I2 šírili slovanskú kultúru, zatiaľ čo muži s haploskupinou I1 tú germánsku. K čomu sa ešte vyjadrím za chvíľu. Ešte chcem ale povedať, že haploskupiny sa mohli po tisíckach rokov úplne rozhádzať vďaka zakladateľskému efektu. Zakladateľský efekt je teória, že keď jedna skupina ľudí začne migrovať, tak nejdú všetci, ale iba niektorí z nich, čo je náhodná kombinácia haploskupín a tak do novej destinácie môže prísť iná distribúcia haploskupín a ľudia o tom ani nemali šajnu, keďže v minulosti genetické testy neexistovali. Uvedieme si to na 3 príkladoch. 2 historických a 1 fiktívnom. Predstavme si, že by Slováci a Česi založili 2 kolónie na Marse. Jedna by patrila Slovákom a druhá Čechom. Na Mars by ale pochopiteľne nešli všetci Slováci a Česi. Napríklad by šlo iba 150 000 osôb, dajme tomu. To znamená, že z tých 15 miliónov, čo nás je, by sa vybralo 1% náhodných ľudí a tak by ich haploskupiny mohli byť úplne náhodné. Je to viac menej taká lotéria. Slovenská kolónia na Marse by možno mala napríklad kvôli zakladateľskému efektu až 70% haploskupiny I, zatiaľ čo tá česká napríklad 80% haploskupiny R. Stále by to boli tí istí Slováci a Česi, ktorých poznáte a vydáte medzi sebou a ktorí majú totožnú etnickú DNA s vami, len ich distribúcia haploskupín by zrazu bola úplne iná a náhodná. Navyše treba zobrať do úvahy fakt, že v priebehu generácií dochádza k rôznym zmenám. Niektorí muži môžu mať iba dcéry a tak sa ich haploskupina nemusí zachovať, aj keď predajú svoju etnickú DNA. Naopak iní muži môžu mať veľa synov, zatiaľ čo iní muži nemusia mať žiadne deti. A tak sa postupne po storočiach a tisícročiach môžu haploskupiny drasticky pomeniť na úplné nepoznanie. Toto sa dialo celé tisícročia a tak sa haploskupiny rôzne rozhádzali vďaka migráciám a iným faktorom. Teraz uvediem 2 príklady, kedy sa stalo niečo podobné aj v histórii. Z vykopávok vieme, že Slovania mali predovšetkým mix haploskupín R a I, približne ako majú dnes Poliaci, Slováci, Bielorusi a Ukrajinci. Keď ale Slovania migrovali na juh na Balkán, tak sa jednalo o náhodný výber migrujúcich ľudí a došlo tak ku zakladateľskému efektu, kedy viac migrovali úplnou náhodou tí muži, ktorí mali haploskupinu I. Možno migrovali práve vysokí bojovníci, čo by dávalo zmysel. Preto majú dnes južní Slovania viac haploskupiny I ako R v porovnaní so severnými Slovanmi. A vyše podľa zistení, väčšina južných Slovanov, čo má haploskupinu I, má rodový pôvod u muža, ktorý podľa všetkého žil na západe dnešnej Ukrajiny niekedy okolo roku 400. Južní Slovania síce sú výsledkom zmiešania Slovanov a pôvodnej balkánskej populácie, no ich pôvod, ktorý majú na Ukrajine, Poľsku a Bielorusku, čiže slovanskej pravlasti, sa zakryť nedá. A napriek rozdielnej distribúcii haploskupín sa jedná o dosť blízke obyvateľstvo. Ďalší príklad môže byť to, ako je haploskupina R rozdelená v Európe na R1A a R1B, keď je jedna skôr na západe a druhá skôr na východe. Z vykopávok ale vieme, že Indoeurópania, ktorí žili na Ukrajine, mali oboje haploskupiny, čiže aj R1A, aj R1B. Ale vďaka zakladateľskému efektu sa na západ a juh pohli skupiny, ktoré mali predovšetkým R1B, čo bol úplne náhodný výber. Zatiaľ čo na sever sa pohla pomiešaná skupina R1B a R1A, no a do Indie sa posunula skupina R1A, zatiaľ čo vo východnej Európe zostala hlavne R1A. Hovorím o spomínanej expanzii Indoeurópanov a vďaka zakladateľskému efektu, ktorý funguje ako lotéria, si takto rôzne etnika podelili distribúciu haploskupiny R1A a R1B. Čiže jedná sa o totožné haploskupiny, ktoré sa rozšírili expanziou Indoeurópanov a ich konkrétna distribúcia, že kde šla R1A a kde šla viac R1B a v akej miere, je úplne náhodná. Občas nejakí Česi tvrdia, že majú viac germánskych génov len preto, lebo majú na rozdiel od Slovákov a Poliakov viac R1B. Čo je ale hlúposť, keďže R1B je indoeurópska haploskupina, podobne ako R1A a na ich miere distribúcie až tak nezáleží. Ešte by som chcel ale povedať, že tak ako existuje delenie línií napríklad z I na I1 a I2, potom I2 a I2B a tak ďalej, či R1 na R1A a R1B, tak podobne existuje delenie línií aj opačným smerom, čiže ich spájanie.
Napríklad I bola kedysi veľmi dávno spojená s J a tvorili IJ. História je taká, že IJ sa rozdelila na Blízkom východe, J tam ostala a časom sa z nich stali farmári, zatiaľ čo I osídlila Európu po neandertalcoch a z nich sa stali lovci a zberači. Zase haploskupina R má bratranca haploskupinu Q. R aj Q vznikli na Sibíri, kde sa rozdelili a z R sa stali Indoeurópania, ktorí migrovali na Ukrajinu. Zatiaľ čo Q šla na Kamčatku a potom cez Aliašku osídlila celú Ameriku a americkí indiáni boli práve nositelia haploskupiny Q. Tieto migrácie sa ale udiali desiatky tisíc rokov dozadu, čiže to bolo veľmi dávno. Avšak haploskupiny R, Q, N, O plus pár ďalších kedysi tvorili haploskupinu K, no a IJ a K zasa kedysi IJK. Ako môžeme vidieť na mape, sa postupne delili a migrovali. Pointa je tá, že ono sa to síce vetví, čím viac ideme do prítomnosti, ale spája, čím viac ideme do minulosti. Toto spájanie a vetvenie si predstavte na bratoch a bratrancoch. Obaja bratia majú haploskupinu po otcovi, ale každý z nich môže mať novú unikátnu mutáciu a tak vytvoriť novú líniu. Potom zase bratranci majú haploskupinu po svojom starom otcovi, ale každý tam má neskôr v línii novú genetickú mutáciu. Takto vieme vystopovať pôvod každého jedného muža na Zemi. Celé je to zoradené abecedne a preto sa haploskupiny označujú ako písmená. Toto video je celé o písmenách a číslach, ale hádam to všetko vysvetľujem zrozumiteľne. No a genetické výskumy ukázali, že kedysi všetky haploskupiny na Zemi patrili do haploskupiny A. To znamená, že každý jeden muž na svete je potomok toho istého muža, ktorý žil 300 000 rokov dozadu. Vedci tohto muža symbolicky nazvali Adam. Možno sa pýtate, ako je toto možné a hneď vám to vysvetlím a incestom to nie je. Neznamená to, že ten dávny muž bol jediný muž za svojej éry. V tejto dobe bolo samozrejme mužov viac, len s tým rozdielom, že ich haploskupiny sa nezachovali a časom vymreli. Aj keď ich etnická DNA sa zachovať mohla. Ako môžete vidieť na obrázku, je to síce príklad na ženách, ale hore je žena, ktorá nie je jediná, no postupne po generáciách sa iba jej línia zachovala a dole všetky ženy majú iba jej pôvod. Myslím iba rodový pôvod, čiže jej haploskupinu. Uvedol by som konkrétny príklad zo súčasnosti z mojej rodiny, nech je to ľahšie na pochopenie a predstavenie. Otec mojej mamy mal 3 dcery, ale žiadneho syna. To znamená, že každej dcere dal cca 50% svojej etnickej DNA, ale jeho rodová línia, čiže haploskupina, vymrela. Avšak každá táto dcera mala 2 deti, jedného syna a jedno dievča. Naopak otec môjho otca mal iba 2 synov a tak predal ďalej aj svoju etnickú, ale aj svoju rodovú DNA, ktorú dokonca zdvojnásobil. No a každý z týchto synov mal tiež syna, vrátane mňa, čiže jeho haploskupina sa zachovala. Čiže haploskupina otca môjho otca sa zachovala a dokonca zdvojnásobila. Tu môžeme vidieť, že otec mojej mamy má až 3 vnúkov mužského pohlavia, no ani jeden z nás nemá jeho haploskupinu, zatiaľ čo otec môjho otca má iba 2 vnúkov mužského pohlavia a obaja máme jeho haploskupinu. Takže ten, čo má až 3 vnukov, svoju líniu nezachoval, zatiaľ čo ten, čo má iba 2, ju zdvojnásobil. Jedného haploskupina sa tak znásobila, zatiaľ čo druhého sa nezachovala a vymrela. No obaja poslali ďalej etnickú DNA. Čiže týmto príkladom som chcel vysvetliť, že zo všetkých mužov, ktorí žili 300 000 rokov dozadu, iba jeden z nich zachoval svoju rodovú líniu až do dnes, zatiaľ čo všetci ostatní nie, napriek tomu, že väčšina z nich prispela so svojou etnickou DNA. Nebola to ale zmena, ktorá došla v priebehu jednej generácie, ale zmena, ktorá trvala 300 000 rokov. Proste ten jeden muž mal to šťastie, že práve jeho potomkovia mali synov. Napríklad aj Džingis Chán, ktorý žil v 12. a 13. storočí, má dnes v 21. storočí až 16 miliónov mužských potomkov, ktorí majú jeho haploskupinu, čo je konkrétne haploskupina C. No a vzhľadom na to, že v súčasnosti mnoho mužov je neplodných, alebo mnohí nechcú deti, alebo budú mať iba jedno dieťa a môže to byť kľudne dcéra, tak sa haploskupiny môžu drasticky rozhádzať kvôli zakladateľskému efektu a v budúcnosti ich distribúcia môže byť úplne iná. Chcem ale zdôrazniť, že bez ohľadu na vašu haploskupinu aj tak máte geneticky bližšie k vašim spoluobčanom. Napríklad si dajme zase nejaký fiktívny príklad. Dajme tomu,
že by som ja, ako nositeľ haploskupiny I, mal dvoch synov. A jeden z nich by ostal na Slovensku a druhý by emigroval napríklad do Japonska. Po 8 generáciách miešania, čiže cca 200 rokov, a keby každý tento potomok mal aspoň jedného syna, tak by potom o 200 rokov mal potomok v Japonsku menej ako 1% zo slovenských génov, takže by to bol úplný Japonec, zatiaľ čo haploskupinu by mal európsku, teda I, ktorá by bola identická s potomkom, ktorý by bol na Slovensku, no ten by mal 100% slovenskú DNA, alebo teda európsku. Tento potomok zo Slovenska by mal geneticky bližšie napríklad náhodnému Slovákovi s haploskupinou R, zatiaľ čo potomok v Japonsku by mal bližšie napríklad náhodnému Japoncovi s haploskupinou O, aj keď by obaja títo jedinci s haploskupinou I mali spoločný mužský pôvod. Toto všetko by sa hypoteticky udialo za 8 generácií, čo je menej než 200 rokov. Teraz si predstavte, čo všetko sa stihne udeť za tisícky až 10 000 rokov. Preto sa veľakrát veci nezhodujú, lebo haploskupiny sa menili migráciou, ale aj zakladateľským efektom a tak sa tie teórie, čo ako bolo, neustále menia, keď sa vykopú nové vykopávky a ničím si nemôžeme byť istí. Tie haploskupiny viac pomôžu zistiť pôvod jednotlivcovi, ako zistiť pôvod národa alebo etnika. Keďže nikdy nenájdeme hroby všetkých ľudí, čo kedy pomreli, a tak nikdy nebudeme vedieť úplnú pravdu. Navyše v súčasnosti iba mizivé percento ľudí si spravilo tieto testy. Čiže skôr sa testy hodia pre jednotlivca ako pre národ. Ja ako jednotlivec som zistil, že mám haploskupinu I, ktorá kedysi dávno patrila lovcom a zberačom a že mám líniu, ktorá bola konkrétne na Britských ostrovoch, napriek tomu, že z Britských ostrovov mám iba 2% etnickej DNA. Zistil som, že mám napojenie na jeden škótsky klan a moja línia opustila Britské ostrovy, keď došlo k írskému hladomoru, čiže okolo roku 1850. Takže áno, o jednotlivcovi sa dá zistiť veľa, ale o národoch veľmi málo. Avšak napriek všetkému, moji írsky, britskí, nemeckí a poľskí predkovia sa premiešavali so Slovákmi a dnes som aj ja z väčšiny Slovák a to, čo ma robí Slovákom je to, že obaja moji rodičia sú Slováci a ešte všetci 4 starí rodičia sú Slováci a tak ďalej. Narodil som sa na Slovensku, žil som na Slovensku a slovenčina je môj materinský jazyk, čiže je jedno, kým všetkým boli naši dávni predkovia, veď koniec koncov kedysi naši predkovia vyzerali ako ľudópy a my dnes nie sme. Proste záleží iba na tom, kým sme dnes. Národ vzniká tak, že niekde je nejaké územie a po tomto území prejdú rôzni ľudia, no a niektorí z nich sa na ňom usadia. Niekto ešte príde, niekto odíde a je to podobné ako cesta autobusom. Proste ľudia neustále prichádzajú a odchádzajú, ale nie naraz. Ale je to skôr postupné striedanie a prebieha to nepretržite v rôznych intervaloch. No a títo rôzni ľudia sa premiešavajú a časom si vytvoria svoju vlastnú jedinečnú kultúru a pravidlá. Postupne sa vytvára jedinečná kombinácia génov, ktorá nie je porovnateľná s ostatnými. Napríklad my Slováci sme sa tu rôzne premiešavali Slovania, Germáni, Kelti a mnoho iných ľudí, čo prešlo cez naše územie. Podobne na tom boli aj Česi, Maďari, Poliaci a tak ďalej, ale každý z nás má iný pomer daných ľudí. Maďari mali viac Avárov, Húnov, Turkov, zatiaľ čo Česi mohli mať viacej Keltov a Germánov, Poliaci viacej Slovanov a tak ďalej. No a z každého unikátneho pomeru zíde nový jedinečný mix. A vôbec nezáleží na tom, že máme napríklad aj trochu germánskej alebo nejakej inej DNA. Veď sa jedná iba o kvapku v mori, ktorá sa rozplynula a podobne je to naopak, keďže aj Germáni majú napríklad mnoho slovanskej krvi. Ale Nemci, čo kedysi žili na území Slovenska a Česka a ktorí prispeli k našej genetickej kompozícii, boli iní ako Nemci, ktorí žijú dnes v Nemecku. Pretože tí Nemci, ktorí tu žili, splynuli s nami, zatiaľ čo Nemci v Nemecku sa ďalej miešali s inými národmi a dodnes miešajú. Takže aj keď niekto má gény Nemcov napríklad, tak sú to gény Nemcov, ktorí žili tu a tu sa vstrebali do slovenského a českého národa a nie gény tých Nemcov, ktorí žili v Nemecku. Ale je to všetko iba dávna minulosť. V konečnom dôsledku sme všetci 100% Slováci a Česi. Každý z nás je ale unikátny a je hlúposť, aby sme boli všetci rovnakí. Ale to, čo nás robí Slovákmi a Čechmi, je náš jazyk a naša kultúra. Niekto keď zistí, že má aj pôvod z cudziny, tak z toho hneď robí veľkú vedu, ale v skutočnosti to nič neznamená. Tieto testy sú hlavne populárne v Amerike, kde z toho ľudia majú senzáciu, keďže nevedia, z ktorého kúta sveta prišli ich predkovia. Bežnému jedincovi sú ale tieto testy úplne zbytočné, ak máme byť úprimní.
Napríklad dá sa spraviť aj test, ktorý vám zistí, koľko máte farmárskej, lovecko-zberačskej a indoeurópskej DNA, ale ten som si ja nerobil, keďže to bolo tisícky rokov dozadu a o ničom takom ani nemôžeme mať presné výsledky. Ďalej test, ku ktorým krajinám mám najbližšie, čiže Slovensko, Poľsko, Nemecko, Veľká Británia a Írsko, je zhruba iba 500 rokov dozadu a tiež sú to iba približné percentá, ktoré v konečnom dôsledku nič neznamenajú. Jediný test, ktorý je jasný ako facka, je test ohľadom haploskupiny, lebo tá sa nikdy nemení a je neustále rovnaká. Maximálne získa nejakú ďalšiu mutáciu a vytvorí novú líniu, ale tá stará línia je tam stále zapísaná. Haploskupiny môžu byť užitočné, ak sa napríklad budú zapisovať v nemocnici, keď sa narodí nové bábo, aby nedošlo k nejakému omylu a napríklad pomiešaniu bábetok. Aby bolo pri každom dievčate jasné, kto je jeho mama a pri každom synovi, kto je jeho otec. Ale inak to fakt nemá zmysel. A však ešte sa chcem vyjadriť k tomu, že niekto tvrdí, že máme migrantom otvoriť hranice len kvôli tomu, že sme sa tu vždy miešali a prečo by to nemohlo pokračovať ďalej. Na toto je jasná odpoveď. Áno, prisťahovalci nás môžu obohatiť pracovnou silou či svojou kultúrou a naša kultúra by sa ďalej rozvíjala, no treba mať na pamäti, že dané presuny obyvateľstva vždy v histórii so sebou priniesli aj sociálne napätie, násilnosti, útlak a tak podobne. A nie je tomu inak ani dnes. Vždy to takto bolo. Či už keď tu boli Avári a Húni a unášali slovanské ženy, alebo keď dnes sú rôzni cudzinci vo väčšine západnej Európy. Tieto problémy vznikajú predovšetkým kvôli kultúrnej vzdialenosti daných ľudí. Napríklad Slováci, čo žijú v Česku, ktorí tam šli pracovať alebo študovať, nemajú napätie s Čechmi a naopak. Pokiaľ sú si populácie blízke, tak je všetko v poriadku a práve že je miešanie kultúr a ľudí výhodné kvôli rozvoju kultúry a genetickej diverzity. Slováci sa úplne v poriadku môžu bez nejakých komplikácií premiešavať s Čechmi, lužickými Srbmi a vlastne aj s Poliakmi ako západní Slovania. S ostatnými Slovanmi je to už trochu problémové, ale nič nie je nemožné a dalo by sa ich napríklad ľahko integrovať do slovenskej spoločnosti. No ostatné národy sú dosť vzdialené a môže to vytvárať komplikácie. Ešte keď príde jedinec na nejaké miesto, tak sa ho dá integrovať, ale keď ich je viac, tak vznikajú skupiny, ktorých oni potom hovoria medzi sebou svojim jazykom a udržiavajú svoju kultúru pri živote a tak je miera integrácie nízka a čím vzdialenejší sú, tak tým je to viac viditeľné. Napríklad africká kultúra by nemusela byť s nami kompatibilná, zatiaľ čo ukrajinská áno. Stačí sa pozrieť na Ameriku. Základ amerického národa tvorili ľudia pôvodom z britských ostrovov, ktorí najskôr prijímali ako migrantov Holanďanov a Nemcov. Bol problém ich asimilovať napriek tomu, že to boli všetci západní Germáni, ale časom sa to podarilo. No Afričania v Amerike sa nikdy neasimilovali a vznikol z nich samostatný národ a tak sú dnes v Amerike etnickou menšinou, ktorá je známa ako Afroameričania. Majú svoj špecifický slang, kultúru a tak ďalej. A vieme, aký rasizmus a kultúrne napätie v Amerike prevládá. Proste migrácia je prospešná, keď sa jedná o podobných až veľmi blízkych ľudí a keď sú ľudia vzdialení, tak vzniká sociálne napätie. Cieľom tohto videa bolo poukázať na to, kým sme a je to jasné. Sme Slováci a Česi a naša história je tvorená rôznymi ľuďmi. Všetci sme unikátni, no zároveň sme súčasťou tej istej spoločnosti, ktorá sa neustále mení a vyvíja skrz rôzne migrácie, lebo svet je v pohybe. Ďakujem vám za pozretie videa a dnes to bolo trochu náročnejšie, lebo všetko bolo o rôznych číslach a písmenách. Kľudne si video pozrite aj viackrát na lepšie pochopenie. Ja som David a YouTube kanál Svet v pohybe som založil preto, aby sme sa vzdelávali o tom, ako funguje svet, keďže iba vzdelaná a informovaná spoločnosť je schopná si vybudovať krajšiu a svetlejšiu budúcnosť. Určite dajte YouTube kanál Svet v pohybe odber a zvonček, aby vám neunikli nadchádzajúce videá. A ja vám ďakujem, že sme presiahli hranicu 20 000 odberateľov. Taktiež môžete kanál podporiť členstvom, lajkom, zdieľaním a komentárom, prípadne ma sledovať na iných sociálnych sieťach, ktoré sa volajú David v pohybe. Tiež vám chcem dať ale do povedomia druhý YouTube kanál, ktorý sa volá Slovensko v pohybe. Tento kanál je zameraný na záležitosti, ktoré sa dejú výhradne na Slovensku. A ak chcete podporiť túto tvorbu, ktorú pre vás vytváram, môžete sa stať napríklad členom kanála Svet v pohybe vďaka mesačnému predplatnému. Mnoho ľudí tak už urobilo a som im nesmierne vďačný. Buďme múdrejší, nech vieme, kde žijeme, aby sme ten život mohli spraviť lepší.